dňa. Počas večera. Počas zdolávania prekážok. Pánske vône boss. Vône pre úspešných. Kozy, kozuka. Každý si teraz môže pod stromčekom nájsť parádne Mini One od Orange. A čo je najlepšie, čím dlhšie ste našimi zákazníkmi, tým väčšiu šancu na výhru máte. Objavte novú Primadonu exkluzívu. Jediný dotyk pre perfektné talianské espresso, krémové cappuccino či latte macchiato. To je nový plnoautomatický kávovar Delonghi. A teraz aj horúca čokoláda. Vychutnajte si jedinečný okamžik. Primadona exkluzív Delonghi. O jeden dotyk napred. 500 € za 11,21 týždenne. Pôžičku od Providentu môžete rýchlo získať a splatiť. Volajte Provident. Tento týždeň máš bazár 10% úlohu. Dá ti to! Máš bazár 10% úlohu. Tento týždeň máš bazár 10% úlohu. 13. decembra je v Baumaxe veľký nákupný štvrtok. Pri nákupe od 30 € vám dáme 10% ústavu na celý nákup vrátane výpredaja. Akcia platí len na tovar na sklade. Počúvaj svoj Baumax. 10% úlohu. Zažite všetkých televíznych hrdinov aj u vás doma. Príďte si po jedinečnú Orange TV s množstvom programov a funkcií do vašej telky. Orange. Vianočné darčeky rýchlo a jednoducho. Len za 4 € mesačne. No, kde je? Kde je? Záleží. Príďte si po spotrebný úver na čokoľvek. Rýchlo a jednoducho len za Kde je? 4 € mesačne. Slovenská sporiteľňa. Bližšie k No, no, kde je? Tam. Šťastiu teraz stačí málo. Na model Škoda Roomster potrebujete len 6151 a na model Škoda Fabia 5290 €. Zvyšných 30% doplatíte o rok. Ako darček získate zimné pneumatiky s diskami zdarma. Škoda. Simply clever. Nedajte sa nachytať na rozhodnuté vianočné ponuky. No, kde je? Naozaj neobmedzené do všetkých sietí na Slovensku a bez akýchkoľvek. No, kde je? Spýtajte sa tých, ktorí sú s nami. O2. No? Na Brum, brum. spotrebné Brum, brum. čokoľvek dostanete od nás. No, brum, brum. Slovenská sporiteľ. Brum. Timo. A zmierňujeme bolesť detského hrdielka. Timo.